Zdravíme vás pri pozeraní ďalšieho videa. V tejto časti navštívime poľské Tatry a v nich asi najznámejšie pleso – Morské oko. Vo videu ďalej uvidíte dolinu 5 poľských plies, Hrubý štít a pozrieme sa do oboch chát na trase. Začíname na platenom parkovisku v Lysej Polane na slovenskej strane. Má obmedzenú kapacitu a ak ho chcete využiť, je dobré si privstať. Prišli sme asi o 8:30 v stredu a parkovali sme medzi poslednými. Parkovisko na poľskej strane je na rezerváciu. Vstup do poľských Vysokých Tatier je spoplatnený. Po približne hodine od parkoviska zatočíme pri potoku Roztoka okolo Mickievičových vodopádov na zeleno značený turistický chodník. Pôjdeme dolinou Roztoky do doliny 5 poľských plies. Lysá Poľana je osada na severnej strane Vysokých Tatier. Nachádza sa pri štátnej hranici s Poľskom a je tu hraničný priechod. Je 50 km od Popradu alebo 120 km od Prešova. Okruh vo videu je podľa map približne na 9 hodín a má 28 km. Celkové prevýšenie trasy je 1213 metrov. Je koniec augusta a bude oblačno až polooblačno. Na severnom brehu Predného jazera stojí chata v doline 5 poľských plies. Ideálny východiskový bod na prechod najťažšej tatranskej turistickej trasy Orlia Prť. Chata má kapacitu 67 lôžok a spoločné WC a sprchy s teplou vodou. V dolnej časti je reštaurácia a jedáleň, ďalej kuchynka na prípravu jedla z vlastných zásob. Pri vstupe do chaty je vonkajší bufet a platiť sa dá aj eurom. V chate je možnosť zapožičania zimnej a lyžiarskej výstroje a chata je otvorená celoročne. Vo výške 1670 metrov nad morom je to najvyššie položená chata v poľských Tatrách. Chata bola postavená poľským turisticko-vlastivedným spolkom v roku 1954 a je 5. verziou chaty v doline.
Dolina 5 poľských plies. Vysokohorská ľadovcová dolina, lemovaná žulovými štítmi, veľkými balvanmi, suťovými svahmi s veľkými jazerami, porastená trávou a kosodravinou. Najväčšie jazero v doline je Wielkistaw Polski. Je druhé najväčšie a s dĺžkou 998 metrov najdlhšie jazero v Tatrách. Dosahuje hĺbku takmer 80 metrov a píši sa aj najväčším objemom zo všetkých tatranských jazier. Ďalšie z plies v doline sú Předný stav Polský, Zadný stav Polský, Černý stav Polský a Małý stav Polský. Z doliny sa presúvame do sedla Špiglasova Przełęcz. Posledných 20 výškových metrov je zaistených reťazov. Sedlo je vo výške 2110 metrov nad morom a na hrubý štít je to odtiaľto už len 15 minút. Hrubý štít, v Poľsku známy ako Špiglasový vrch, má výšku 2172 metrov nad morom. Poľský názov je odvodený od nemeckého Spießglas, čo je hornina antimonit, ktorá sa v poľských Tatrách ťažila spolu so železom, meďou a striebrom. Výhľady z vrcholu sú do doliny 5 poľských plies, na Kozí vrch, Svinicu, Rysy, na Morské oko a na druhú stranu na nižné temnosmrčianske pleso a Kôprovský štít. Morské oko je najväčšie pleso vo Vysokých Tatrách. Obklopujú ho známe štíty ako Rysy, Mengusovský štít a Veľký žabí štít. Dĺžka plesa je 862 metrov a najväčšia hĺbka je 51 metrov. Na prechádzku po obvode si vyčlente aspoň hodinu, pretože má viac ako 2,5 kilometra. Ako jedno z mála tatranských plies, ktoré bolo prirodzene zarybnené, sa jazero pôvodne volalo Rybie pleso. Podľa legendy bolo vraj jazero tak hlboké, dokonca bezodné, že bolo prepojené s Jadranským morom, z čoho vyplynul súčasný názov. Zaujímavý historický moment je spor o Morské oko.
Z uhorského pohľadu prebiehala hranica s rysou poza Čarný stav, stredom potoka a stredom Morského oka. Vlastník pozemkov knieža Hohenlohe sa dožadoval svojho práva a priviedol do doliny uhorských žandárov. Spor musel rozriešiť až arbitrážny súd v Gráci v roku 1902, ktorý spornú oblasť okolo Morského oka priradil k Rakúsku, k jeho provincii Halič. Hranica odvtedy vedie z rysov na Žabí hrebeň, na hrebeň 7 granátov, stredom Rybieho potoku a Bielej vody. Hohenlohe podal v roku 1907 žalobu a žiadal prisúdenie územia jemu, pričom už nespochybňoval hranicu. Súdny spor prehral na všetkých súdoch, aj na najvyššom odvolacom súde vo Viedni v roku 1909. Na severnom brehu Morského oka stojí chata nad Morským okom. Dnešná chata bola postavená v roku 1908 a od tej doby je jedným z najobľúbenejších ubytovacích zariadení v poľských Vysokých Tatrách. Budova chaty bola v roku 1976 vyhlásená za pamiatkovo chránený objekt a prevádzkuje ju Poľský turisticko-vlastivedný spolok. Po rekonštrukcii v rokoch 88 až 92 chata ponúka turistom a horolezcom 78 miest na nocľah. Spoločné sprchy sú v suteréne a na prvom poschodí. V chate je sušiareň a úschovňa batožiny. Jedáleň a reštaurácia na prízemí je v sezóne otvorená od 7. do 21. hodiny. Na chate nie je možné platiť kartou a platiť sa dá aj eurom. Dopyt po ubytovaní na chate je veľký, preto si miesto rezervujte kľudne aj rok dopredu. Od chaty si viete spraviť turistické výstupy na rysy, k Čarnému stavu, do Mengusovského sedla a do sedla Chalubinského vráta. Z chaty nad Morským okom sa presúvame naspäť do Lysej Polany. Cesta je asfaltová a na niektorých miestach si ju viete skrátiť lesným chodníkom. Na zjazd a výjazd môžete využiť konský záprach, ktorý dolinou premáva. Asi po pol hodine je na ceste veľké zariadenie s občerstvením. Celá cesta od chaty na parkovisko v Lysej Polane trvá približne 2 hodiny. A to je z poľských Tatier zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.